Únos ako taký máme rozčlenený v súčasnosti do dvoch fáz. Jeden kurz je teoretickej báze, prebieha na učebni, kde je vysvetlené prostredie zajatia, rôzne prostredia zajatia, jak sa má človek správať v zajati, čo môže sa aplikovať aj v rámci únosov, alebo aj virtuálnych únosov, a nie tak virtuálnych ako klasických únosov, že človek sa vie správať v podstate, lebo je to tiež spôsob zajatia. Vysvetľuje sa štatút dvojnového zajaca, ako získať, ale v podstate aj nekomerčné zajatie, akým spôsobom sa správať, čo robiť, čo nerobiť, hlavne neklamať a akým spôsobom si vydať víziu a prežiť, lebo hlavnou úlohou zajatia je prežiť to zajatie a ujsť z toho zajatia. Tam sú tí účastníci informovaní na tej teoretickej báze, kde ku koncu tej teoretickej fázy prejdú aj praxou, kde zažijú, ale na dobrovoľnej báze, neštandardné alebo pokročilé techniky vypočúvania, ako im hovorí CIA, kde zažijú na tom, že akým spôsobom sa dá laborovať s časom a čo dokáže ten organizmus vydržať, alebo že to už nedokáže vydržať, ale musím získavať čas. Potom je praktická časť toho zajatia do 24 hodín. Tam ešte priestor není určený, vždy sa určuje tesne pred tým zahájením toho kurzu, kde už je vyvíjaný tlak na tých účastníkov, je simulácia toho zajateckého prostredia. Snažíme sa riešiť spôsoby toho, že akým spôsobom sa vypočúva, akým spôsobom sa riešia aj tie pokročilé techniky a človek si siahne na dno svojich síl, ale posunie ho to strašne ďaleko.